Husqvarna dominuje, Stewart víťazí, Billy Bolt je stále neporazený a RJ Hampshire bojuje ako lev. Počas víkendu sa konalo ďalšie kolo Supercrossu v americkej Tampe, kde teda sa Malcolmovi Stewartovi podarilo vyhrať main event prvýkrát počas jeho profesionálnej kariéry a taktiež sa im spolu s jeho bratom Jamesom Stewartom podarilo ako prvej bratskej dvojici obom zvíťaziť v main evente. Samozrejme nie v rovnaký čas, lebo vieme, že teda James už nejaký ten piatok nejazdí. Naša endurácka star, a.k.a. crazy šialený Billy Bolt, nezahálal a doručil samozrejme ďalšie víťazstvo, tentokrát v maďarskej Budapešti, kde sa teda konalo ďalšie kolo Super Enduro. Náš úradujúci majster v Supercrosse v kubatúre MX2, teda v 250-kách RJ Hampshire, hlási úspešný návrat do sedla. Dokonca sa mu podarilo zvíťaziť v jednej heat race. Celý víkend zhodnotil ako dobrý, avšak ešte mierne trpký, takže dúfame, že sa do sedla dostane čo najskôr v plnej kondícii. Ak ťa zaujíma viac takýchto pikošiek z prostredia Supercrossu, motocrossu alebo endura, určite nám neváhaj dať follow, like, prípadne zdieľanie medzi kamošmi. Podporí nás to, my vám za to ďakujeme a budeme sa snažiť vám prinášať takýto content čoraz častejšie.